Takže, hola amigo, to sú ďalšiu dajstvo opäť Terraria po opäť strašne dlhej dobe. Ja viem, že nebola dlho, ale oficiálne sa tomu už chcem naozaj venovať. Takže od minulého dílu som si tady dokončila takto krásne môj dom, aby ste teda všimli. Mám tu nové NPCčka napravo a mám tu ešte stále vianočnú výzdobu samozrejme, pretože my tu budeme mať výzdobu po celý rok, pretože... Na čo dáme dole, keď za chvíľku sú zase Vianoce, že? Takže mám tu teda goblina a u neho si môžem rovno kúpiť tento shop, kebyže mám ešte nejaké peniaze u seba, že? Ale samozrejme nemám nic, ja som chudobná. Ďalej som si roztriedila čestky, konečne bolo na čase si ich roztriediť. Trvalo mi to strašne dlho, asi tak ako tento dom. A dnes tu som opäť bez krokiny, pretože je offline. Neviem, kde zas je. Áno, takže máme tu teda krásny Tinkerer's Workshop, super. Máme tu potom... nechceme goblinármi. A vlastne to nepotrebujeme tiež, tak to je stačilo. Klasika goblin predáva klasické veci, čo v každej trári. Ja tu máme tohto typka, ktorý predáva takéto klasické veci, ako v každej klasické trári. Ďalej tu máme krásnu šínu, ktorá predáva tiež takéto klasické veci, ako v každej klasickej trári. Áno, asi nič nové. Táto engineering helma, tu si nepamätám, že by to niekedy bola. Tá je možno nejaká novinka, ale inak by to asi nemalo byť nič u nej. Ďalej tu máme prosím pekne nejakého Rolanda, ktorý predáva nové veci, lebo to je myslím, že nové NPCčko. Takže predáva nejaké, prosím pekne, zbranie. Twilight Horns. Je to materiál. A získame s tým viacej sily cez noc. Čo je zaujímavé, ale nechcem to ešte. A nejaké Toxic Razor Knife. Fúha, ale to je zrazu zaujímavo. Nemám vlastne šitnú zbraň, to by sa možno aj mohlo otestovať. A ja to kúpim, otestujeme. Minus 10% damage a 15% knockback si robíš prdel, to pôjdeme hneď opraviť k nášmu goblinovi. Áno, to je lopatu, ale tu nejako nechcem a ani toto nejako nechcem, takže vlastne sme sa ani také nedozvedeli. A ako posledný to je Richard, ktorý predáva prosím pekne nejaké takéto krásne nožíky krásne, normálne takúto krásnu čiapočku a nejaký durian. Je tu nejaká magická schopnosť a dobre. Musíme to nejako opraviť, ale no, ten speed. Ale no niečo lepšie by nešlo. Ale... O, dobre, to už je dobre. Fajn, to môže byť. Utratila som strašne veľa goldov, sakra. A ako to teda funguje, táto krásna zbraň? Takže dáme si preč nejaké čestky, nejaké tieto dve. A strčíme sem krásny Tinkerer's Workshop. Fúha. A u toho workshopu si potrebujem skombinovať tieto dve boty krásne. A vytvoríme si takéto, že Spectre Boots. Ktorý majú plus 4% za damage, je super. To sa nám hodí. Momentálne mám vlastne skombinované boty, že máme aj rýchlosť a môžeme lietať. A že si skúsim reforčnúť tento... čosik. O, super! Zasa damage, máme samý damage. To sa mi hodí, lebo to je... To je dobré. OK, takže idem momentálne doľava. Pretože chcem vykopať nejaký meteorit. Zabrali sme vlastne už aj Skeletrona, preskúmali dungeon. Takže pomaličky nám ostáva už len dostať sa do hard modu. Bohužiaľ aj bez krokiny. Lenže ešte chcem pred vstupom do hard modu si vytvoriť Night Edge, čo je teda najsilnejšia zbraň v Terrarii pred hard modom. Ak nepočítam mody samozrejme. A zistila som, že tento krompáč nevyťaží hen ten meteorit. Sakra, takže musíme ísť domov. Vlastne si môžem vytvoriť Crimsonovi, to môže byť. OK, potrebujeme k tomu aj tieto tissue sample. A Crimsonový krompáč máme teda tuto. Už nám teda bude stačiť. Dajme tomu. Tento diel ešte opäť užijem tohto krásneho vianočného soba. Viem, že to je také dosť uľahčovanie, ale ak by to nejakomu vadilo, tak napíšte do komentárov. To aj tak nebudem nejako používať, iba takéto akože prechody. Pri boss fightoch a tak by som to používať nechcela. Lebo je to vlastne vec z Vianoc a je také dosť také nefér, takže to nejako nechcem používať akože. Momentálne ťažím meteorit preto, aby som mohla vyťažiť potom v pekli nové bloky. Vlastne hell čosik. Ako funguje toto? Počkaj. What? Na ňo spadol UFO? Či na ňo spadol oni? To, áno. OK, toto je nejaký proste takýto ako keby look.
a nepotrebujeme k tomu ani šípy, čo je dosť dobré. Takže v každom prípade v tomto dieli by som chcela venovať výrobe toho Night Edge-u. Poďme teda aj do pekla a ešte do jungle, pretože na výrobu toho Night Edge-u potrebujeme 4 zbranie, a to je Muramasa, Lightsbane, Blade of Grass a Fiery Greatsword. Puh, dobre, Razorwind, čo bolo. Takže vytvoríme si teda Meteorit Barry a z tohto meteoritu sa dá vytvoriť aj oblečenie. Máme tu party, ľudia! OK, toto bolo úplne randomné. Jej, máme nejakého nového typečka, volá sa Avalon a je to nejaký sorcerer. Takže kde ho nájdem, tohto Avalona? To je on, bacha na to. Čo krásne predáváš ty, Avalon? Má tu krásne, že Bloomstone. Že budeme svietiť počas noci, to je super. Takže skrátka on predáva nejaké typické také magic veci. Ale keďže ja mák nie som a ani nejak po ňom netúžim byť, tak to ide tak trošku, že úplne si mimo mňa. Momentálne idem ešte do tejto jungle, pretože potrebujem tieto stingre, ktoré padajú teda z os. A slúžia nám na to, aby sme si vytvorili tu takú krásnu zbraň, ktorá sa volá Blade of Grass. A práve sme sa prekopali do nejakého... Oh, holy shit, what's this? Au, čo ma zabíja? Okej, je potom. Takže ľúďme si tu mám tú krásnu česku, krásny sovmil a krásny platinový ony. Lustr. Nejakých slimeov, lebo nemám žiadne oné... torčky. Nemám ani gelu seba. Sakra. Ja sa musím vrátiť, sakra! A ja som to si tak uvedomila, že ja som mohla ísť do toho džunglu, či... Ježiš Kriste. Do tej džungle kľudne, takto cez môj dom, pretože naša podzemná jaskyňa tu... Nechám rozprávať. Naša takáto jaskyňa pod domom je prepojená s džunglou, takže vlastne tady to bude určite lepšie, keď pôjdeme tady to. To je také, nehráte tu teráriu strašne dlho a nevidíme... Kokos. Nevenujete sa jej a dneska Zahoračtina a dnes neviem čo mi je vôbec, skoro som ty kokos, skoro ma to zabilo ty kokos, ale neviem rozprávať a hovorím úplne od veci a to som sa točil viacej dielo, by som si to že pretočil, aby bola to terária častejšie, som chcel taký run urobiť, že terária ty kokos furt stále trikrát po sebe. Ale toto je špatný, ja neviem rozprávať, toto čo je za krásne, oné? Jasne, to je vlastne toto, to už som mala kedysi, okej. Okay. Haló? Mami? AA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 
sú normálne pasti, ale toto bolo úplne nečakané. Ja som sa normálne zlákala k nejakej hororovke. To čo bolo, to kde po mne kto strieľa, ja tu nevidím tú osu. Odkiaľ? Haló? Ja som slepá? Odkiaľ kto strieľa po mne? Ty kde si? Tam je tá svinia! Ja som už absolútne nevidela. A to je druhá, okej, zomreš. Zomreš! Daj mi Stinger! Nice, potrebujeme ich 12, by the way. A aj týchto Jungle Spore potrebujeme 12, lenže tie už máme až 48, takže to nepotrebujeme už. Jungle Spore sú normálne takto hoci kde v jungli, akože takéto momentálne nikto nikde nemám. Hen to je Jungle Spore, fano, chápeme všetci. Ó, tu máme veľa včeli alebo os, či čo to je, to sa nám hodí, kvôli s tým Stingrom. Stinger, daj mi Stinger! Nice, koľko máme? 11, ešte jeden. Máme to, môžeme ísť preč potom odtiaľto. Fuj! Už nikdy ja zase nevrátim. Vlastne budem musieť, ale to až hard mode. Ja chcem nejaké včely! To čo má v sebe, že to tak svetielkuje. Á, tu je včela! Zabij sa! Umri! Stinger, posledný, ktorý potrebujeme, nice! Dobre, teraz zomrite ešte vy, prosím, prosím, zomrite, zomrite. Nechajte ma žiť! OK, máme to. Annoying mat, OK. Michael loves Ben's Fizzrigar, OK, môžeme ísť domov. Tak, to by sme teda mali. Uložíme si nejaké veci tu do čestie, aby sme mali teda nejaký trošku upratanejší ten inventár.
Tu si ešte vyrobím tento Blade of Grass, teda. Takto a máme Legendary. Tak to je úplne, že what? Ja mám taký pocit, že Legendary je najlepšie vylepšenie v Terrarii. Áno, teraz som sa pozrela na Terraria Wiki a Legendary je najlepšie takéto vylepšenie, čo môže byť na zbrani. Alebo teda konkrétne na tejto zbrani. Hej, ale to mi je úplne ľúto normálne to teraz vyhodiť, keď to mám, že Legendary. Tak budem musieť, no ale akože je to teraz dosť OP táto ona. Tu máme teda ešte ten Blood Butcherer a v Česku máme tu Muramasu. A ešte potrebujeme ten taký Great Sword, ktorý ideme momentálne nejako uloviť. A few moments later. Party time is over, aww. Čo sa tým získali, keď tady bola tá party? Akože ja som si ničoho nevšimla. Nepredávali nič nové. Koláči mi zadarmo nedali. What the fuck? A, už sme v pekli. Okej. Okay. Teď raz skončíme všetci. Fajn. Takže máme krásne Hellfire Arrow, tie som momentálne nejaké nepotrebovala, ale však fajn. Ojojojojoj, dobre, žijeme. A tieto krásne Hellstony potrebujem, au, vyťažiť. Ale teda problém je v tom, že z nich padá láva a ja som si nezobrala taký potion, vlastne ho vôbec nemám ani vytvorený. Sakra. Oh shit! Yo yo mon! Calm down. Calm down, ok? Au! Au, ja som skoro zomrela! Holy... To doma zabil! Jaký... Ok, takže po ani nedlhom rozmýšľaní som usúdila, že bude lepšie, keď vytvorím obsidian skin potion, ktorý mi teda zabráni tomu, aby ma nejako udierala láva. Tým pádom budem moci ťažiť aj pod lávou. Bohužiaľ, ale nemám obsidian, takže sa budem musieť teraz vrátiť. Pane bože, koľkokrát sa ešte vrátim? Ako dlho bude túto terariu ešte točiť? To je peklo. 2000 years later. Ďalej potrebujeme nejaké krásne flaštičky s vodou, lenže mám iba bez vody, takže to je také úplne že ryb. Krásne využijeme naše ninjovské taktiky a pokračujeme ďalej. Ježiši, jak som sa zlakla, ty kokos! Bože, toto mi už nerobte! Ono to ide po mne! Ne, fuck you! Fuck you! A nakoniec použijeme nejaký krásny obsidian. Leviosa. A ako výsledok tu máme krásny obsidian skin potion. Až trikrát dokonca. A jeden je na 4 minúty, takže nám to krásne vysvetí na 12 minút. Aby ste nejak tento potion vytvorili, potrebujete crafting table a na ňu položiť krásny pohárik, čiže bottle. Obyčajný bez vody a tu nám vysvieť takú krásnu crafting stanicu. Taký krásny crafting table na vytváranie rôznych potion. To len také by to náhodou niekto nevedel. Momentálne si to krásne môžeme vypiť a pôjdeme... So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Prečo som tam nechávala taký kus tej hliny tam? Prečo som to pila, keď som ešte nebola úplne na zemi? Woo! OK, žijeme! Vypijeme a ideme do akce, chlapci a dievčatá! Wow, wow, oh shit! Dobre. Takže momentálne potrebujeme tiež nejaký ten Hellstone opäť. Vlastne... Počkaj, stojí za taký... Moment, wait a second! Taký crash som dostal teraz. Ja som tak uvedomila. Že ten meteorit na začiatku som ťažila úplne, ale že úplne zbytočne. Pretože na konci hry, na konci tohto obyčajného módu, čiže pred hard módom, ja nepoužívam brnenie z meteoritu, ale z tohto Hellstone. Čiže ja som vlastne na začiatku povedala úplnú blbosť. A ja si vytváram brnenie z Hellstone a nie z meteoritu. Ježiš, ja som... OK. Fajn. Takže sa toho z toho potrebujem veľa, pretože potrebujem na vytvorenie brnenia a asi aj krompáču a ďalších takýchto vecičiek, takže tak, no. Ale do hard modu ešte v budúcom deli nepôjdem, pretože nemám ešte ani plné HP. Maximum teda pred hard modom je 400 a ja mám momentálne iba 300, takže také dosť na nič, lebo by som ťažko ten hard mod zvládala bez tých HPček, takže zatiaľ si počkáme ešte pár dielov, možno jeden, možno dva a až potom poďme do toho hard modu. Inak hen ten démon drží za nohu takého krásneho týpečka, to je prosím pekne náš guide, v podobe teda bábiky. A keď ho zabijeme, asi nejako takto krásne na veľké fajty, tak nám tento guide prosím pekne padol. A ak tohto guida hodia momentálne do vody toho plišiaka, tak sa mi volá
Wall of Flesh, čo je teda finálny boss pred Hardmodom. Ktorého teda ešte volať nebudem, lebo ja do Hardmodu ešte teda nechcem. OK, za minútu nám končí náš krásny potion. Našli si tam ešte jeden, teda mali by sme 3, kebyže predtým nezomrem, ale tak to sa dá robiť. A mám 129 týchto Hellstone'ov. Takže to je bída. Lebo toho potrebujem oveľa viacej na výrobu brnenia, sakra. A toho meču, sakra. Holy shit, čo teraz? Achievement? Wood? OK. To ešte nemám takýto achievement, jak toto som tu ešte nikdy nebola, či čo? OK, ale tak aspoň trošku ešte mám. Také divné, lebo ja som tady akože bola. A inak chcem tak ešte pripomenúť, že ak nemáte u mňa pri odberu zapnutý taký ten zvonček, tak si určite zapnite, lebo sa môže stať, že niektoré video vám unikne a ten zvonček vám úplne vlastne zaistí, že vám žiadne moje video neunikne a že vás to vždy upozorní na nejaké nové video. Takže kto to má zapnuté, tak určite zapnite, aby ste boli informovaní o každom novom videí. To je taká už staršia novinka na YouTube, ale že som to nikdy nespomínala, takže konečne až teraz som to spomenula. To len tak medzi rečou. OK, máme cez 300 Hellstone, tak uvidíme, či nám to bude stačiť na výrobu nášho krásneho brnenia. A ja som si práve uvedomila, že na výrobu tých barov potrebujem ešte aj obsidian. OK, takže ideme si vytvoriť nejaké kýble a ideme vytvoriť nejaký ten obsidian, lebo ja som to úplne zabudla, že vlastne tie bary sa vytvárajú aj z obsidianu, takže... Čo robím? Zasa čo robím? Ja potrebujem tie kýble najprv, kam už utekám. Ej, prírodná voda! Prírodná voda! Nabereme vodu! Aha, tak to sme teda veľa toho obsidianu zhoru nezískali. Tak, toto bude ešte zaujímavé. A vlastne, podarilo sa mi nájsť prírodný obsidian! Nice! Okej, to som si predtým nevšimla. Hneď máme krásne sochy. Tie potom kedy zoberiem. Dobre, tento obsidian ma momentálne zachránil, lebo to sa nám strašne teraz hodí, takýto random obsidian. Dobre, nalejme nejakú vodu. Dobre, dajme tomu, že nám to bude stačiť, uvidíme. A snad to už teda pôjde a tento Hellstone bar sa vytvára u takejto novej peci, ktorá je teda z pekla, ako možno niektorí viete. Máme 85 Hellstone baru. Okej, celkom slušné. Uvidíme, ako vám zvedá vyjde. Takže kde máme to krásne brnenie? Ja ho nevidím. Six and a half hours later. Tu toho nevidím, ale tu máme tú krásnu zbraň, takže vytvoríme si ju. Brnenie... To je to brnenie, ja som iba slepá, okej. Okej, tak si to teda oblečieme. Uvidíme, aký nám to dá krásny set bonus, lebo si nepamätám. A set bonus je 17% extra melee damage. A toto máme, ale tam pridávalo ešte krásny damage, ale nevadí. Nevadí, sa nejako siakne, akože. A teraz ešte vytvoríme tu ten Knight's Edge. Takže chýba nám teda Muramasa. A tu som strečila niekde sen do českej staré veci, áno, tuto je. Annoying Muramasa. A celý ten diel vlastne o tom, že sme hantili tento Knight Edge. Wow. Hodinu som mu toho zabila. Kvôli jednej jedinej blbej zbrani. Ktorú aj tak vymením hneď po hard po mode. Hard mode. Po hard mode. To sa mi zdá, že ten kniez to nejak rozširuje. On je proste strašne veľký, ale he na to. Och, už vidím tu driádu. Váš svet je celý obklopený Crimsonem. 50% sveta je v Crimsone. Čo s tým plánuješ urobiť? No nič, ty kokos. Nechám to tak. Okej. Takže to je krásny Knight's Edge. Prosím, to čo? Mi spravil ten hovado? Wood? Okej, prosím, daj mi nejaké pekné epické vylepšenie. Ukáž, nič mi to nedalo. Ten fuck you. Krásny Knight's Edge, áno? Najlepšiu zbraň pred Hardmodom. To by bolo asi všetko pre Terrariu. Takže budúca Terraria, neviem, kedy bude, keď je po tejto Terrarii mi to jaksi tá nalada akože úplne že unikla, lebo bolo to dosť fielovité a všetko. Ale ak tu bude 50 lajkov, tak urobím ďalší diel Terrarie čo najskôr, čiže o pár dní
čo dosiahne tento diel 50 lajkov, takže 50 lajkov a máte ďalší diel Terrarie. Áno, poďme, 50 lajkov, to dáte nejako. Takže dajte teda like určite všetci, nejaký koment prípadne a určite odber pre ďalšie lepšie videá a uvidíme sa nejaké ďalšie videá, čiže adios. 50 lajkov! Woo!